Nočné mrazy sú ešte veľkým strašiakom, ale s blížiacim sa prvým jarným dňom to bude lepšie a lepšie. Dobrý večer. V studenom vzduchu bude počasie u nás ovplyvňovať tlaková výš, ktorej stred sa presunie z našej oblasti nad Balkán. Postupne začne od západu do Karpatskej oblasti prúdiť aj teplejší vzduch. Teploty budú o pár stupňov vyššie ako tie dnešné, ale vietor bude len slabý až mierny, tak pocitovo by sme mohli vnímať mierne oteplenie. Teplota sa bude pohybovať zajtra v rozmedzi od 7 do 12 stupňov, ale v údoliach bude ojedinele chladnejšie. Zrážky ani zajtra neočakávame, zavládne dokonca miestami bezvetrie alebo zafúka len slabý. Na západe postupne prevažne mierny južný vietor do 20 km za hodinu. Pri vyjasnení opäť v noci poriadne prituhne, takže nočné mrazy ešte nepoľavia. Na severe, v dolinách a kotlinách budú teploty opäť extrémne nízke. Očakáva sa, že teplota klesne na -15 až -16 stupňov. V noci sa môžete pokochať pohľadom na nádhernú hviezdnatú jasnú oblohu, ale rátajte aj so silným mrazom. Do rána primrzne na -3 až -10, v údoliach miestami do -12 až do -16 stupňov. Vietor bude pokojný. Zajtra oslavuje meniny Jozef a s ním sa spája veľa pranostik. Jedna z nich hovorí, že na Jozefa mráz bude ovoz dobre rásť. Úroda obilia by na základe nočných silných mrazov mala byť teda požehnaná. Západné Slovensko čaká zajtra dokonalý slnečný deň. Nebudú ho kaziť ani malé oblaky. Oteplenie bude síce nevýrazné, ale pri slabom až miernom vetre bude po týchto chladných dňoch teplota pôsobiť celkom príjemne. Má byť od 9 do 11 stupňov. Aj na stredné Slovensko sa bude zajtra slnko usmievať z azúrovej oblohy po celý deň. Teplota bude vyššia ako dnes, zhruba o 4 stupne, vyšplhá sa na 7 až 12 stupňov. Vietor bude len slabý alebo zavládne úplné bezvetrie. Jozefa budete aj na východe oslavovať pri slnečnom počasí. Obloha bude po celý deň jasná, na oblohe by sa nemal objaviť ani mráčik a najvyššia denná teplota vystúpi na 7 až 10 stupňov. Aj tu bude bezvetrie alebo len slabý vietor. Na horách vás čaká zajtra priaznivé, ale z rána aj veľmi chladné počasie, tak s tým rátajte. Slnečná obloha bude rušená iba zriedkavými oblakmi a súčasne začne v priebehu dňa od západu prúdiť do našich hôr aj teplejší vzduch. Kým dnes bolo v nadmorskej výške 1500 metrov okolo -8 stupňov, zajtra sa oteplí na -1. Vietor bude konečne pokojný, iba premenlivý. Vo vysokých polohách zafúka západný až severozápadný do 25 km za hodinu. Tlak vzduchu, ten bude zajtra ustálený. Z nasledujúcej grafiky je zrejmé, že nás čaká v najbližších dňoch naozaj pekné, ničím nerušené slnečné alebo len málo oblačné počasie, a to od prvého jarného dňa, ktorým je tento rok štvrtok, 20. marec, a jar sa začne presne o 10. hodine a 1 minúte. Nástup jary teda oslavíme slnečným počasím a s oteplením na 10 až 15 stupňov. V piatok a v sobotu bude ešte teplejšie, 11 až 17 stupňov, ale v sobotu už začne pribúdať oblačnosť. No a v nedeľu oteplenie vyvrcholí na 11 až 20 stupňov, ale rátajte už aj s prehánkami alebo s dažďom. Podstatné je, že cez víkend konečne poľavia aj nočné mrazy. Dnes bolo počasie od rána slnečné, ale ráno aj poriadne čerstvé. V Liptovskom Mikuláši klesla teplota pred východom slnka na -9 stupňov. Popoludní sa pri slnečnom počasí stihla vyšplhať nad +3 stupne. Obec Šumiac vytrápilo ráno -11 stupňov. No a ešte musíme prežiť 2 mrazivé noci. Pekný večer a dovidenia.